U Venety bola taká pre mňa nosná téma, hlavne na začiatku, vlastne keď sa začala liečiť, komunikácia lekár-pacient a to, aké je dôležité naozaj dôverovať tomu svojmu lekárovi a aké je zároveň pre pacienta ťažké spochybniť tú jeho autoritu. Veneta v podstate od začiatku cítila, že ten lekár jej nesadí. Spôsob, akým s ňou komunikoval, aké príklady jej dával, ju to skôr deptalo, ako že by ju to niečom posilnilo. Ale predsa len nejaký čas trvalo, kým sa odhodlala a počula ten svoj pocit, že tento človek nie je pre ňu ten pravý. Takže myslím si, že na jednej strane by som k tomu chcela posmeliť každého pacienta, ktorý má pochybnosť o tom, že či ani nie po tej medicínskej stránke, že pacient nevie posúdiť, či ho lekár lieči dobre, ale cíti, do akej miery je schopný mu dôverovať, aký je ten vzťah medzi nimi, či vníma záujem zo strany toho lekára, aj taký iný, normálny, ľudský a nielen ako profesionálny. Čiže myslím si, že v tomto bola Veneta veľmi odvážna, že ten krok dokázala urobiť a že si našla svoju lekárku. A tam v podstate sa ako keby aj zvrtla tá jej cesta, že začala dôverovať tomu, že by sa mohla vyliečiť, alebo teda, že by sa ten jej stav mohol zlepšiť, pretože prestala sa zaoberať štatistikami. Štatistiky sú, myslím si, veľmi zradná vec, pretože to, ako sa vyvinie ten stav u každého pacienta je veľmi individuálne. Pre Venetu naozaj tá lekárka bola dar, aj keď, a to by som chcela zdôrazniť, že ono to nie je o tom, že ten lekár je dobrý a každému pacientovi bude vyhovovať a ten je zlý a k nemu by nikto nemal ísť. Poznám konkrétne obidvoch týchto lekárov, aj pani doktorku, aj pána lekára. A sú pacienti, pre ktorých sú obidvaja perfektní a sú pacienti, ktorým ani jeden z nich nesedí. Čiže je to veľmi individuálne a treba si naozaj, keď je ten pocit výrazný, že tento lekár mi nevyhovuje a ja nie som schopná alebo schopný mu dôverovať, tak si hľadať iného lekára.